Svetovo uznávaný ekonóm profesor Jeffrey Sachs otvorene prehovoril o konflikte na Ukrajine a nebal sa pomenovať veci tak, ako sú. Môj postoj znie, aby táto vojna skončila čo najskôr, ideálne hneď, na báze rozumných rokovaní. Pozícia vlády USA je, že ukončiť vojnu je možné len porážkou Putina. Podľa mňa je táto úvaha chybná a absolútne nerealistická. Ako porazíte štát, ktorý má 1600 jadrových zbraní? Vláda USA a Európska únia nad tým zrejme nepremýšľala. Hovoria len o porážke Ruska. Osobne som už niekoľkokrát radil ukrajinským občanom i vláde, aby neuviazli v zástupnej vojne medzi Spojenými štátmi a Ruskom, lebo ich krajina bude zničená. A toto je tragédia. Ukrajincom som hovoril: Pozrite na Afganistan. Chcete dopadnúť takto? 15 rokov okupácie a sústavná deštrukcia prakticky 20 rokov od invázie. Od roku 1992 dominantná skupina v americkej bezpečnostnej politike je presvedčená, že USA sú jediná svetová superveľmoc. Takže celé zmýšľanie tejto elity z východného pobrežia USA je že USA riadia svet a mali by riadiť svet. Ukrajinci majú právo vybrať si ich vlastnú ekonomickú a politickú budúcnosť, ale nie vojenskú budúcnosť. Lebo ak by si vybrali vojenskú budúcnosť s prítomnosťou základní USA na Ukrajine, bola by to hrozba pre Rusko.